vy asi trošku viac do zdravej kuchyne, nie? Vzhľadom na to, že ty si štvornásobná majsterka sveta. Áno. Vo fitness. Áno. Čiže údené koleno vidíš len napísané a v mesiarstve inač. Začíname. Nedelné varenie, prosím, pekne. Môžeš. Junior, keď sa opreš o pletivo, tak budeš mať aj ty kocky. Sa staraj ty o svoje a kocky. Ja? Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.